Takže čaute všetci fanúšikovia Colosseum Fight Night. Vítam vás pri 6. podcaste CFN Cast. Dneska som si pre vás pripravil taký vianočný špeciál s našimi skvelými zápasníkmi, ktorých tu vítam v tomto improvizovanom štúdiu v Martine. Poďme si ich rovno predstaviť. Po mojej ľavej ruke prvý sedí zápasník Wolf Pride Gym Žilina a Gauny a Hron Team Brno, Lukáš Pivko. Ahoj Lukáš. Zdravím. Ďalší po mojej ľavej ruke sedí zápasník domáceho klubu Colosseum MMA, aktuálna asi slovenská alebo československá jednotka, amatérska vo váhe do 77 kg, Patrik Šebek. Ahoj Paťo. Ahojte. Po mojej pravej ruke ďalej sedí takisto domáci zápasník Colosseum MMA, profi MMA zápasník vo váhe do 93 kg, Romčo Hula. Ahoj Roman. Ahoj. A po mojej pravej ruke bližšie ku mne sedí zápasník aktuálne Diamond Gymu Žilina, vlastne jediný postojár v tejto zostave, Tomáš Pitner. Ahoj Tomáš. Takže chlapci, mám na vás netakto na prvú otázku. Ako trávite tento krásny vianočný čas? Môžeme začať zľava, ako som vás začal predstavovať, takže Lukáš, ako tráviš sviatky pokoja? Ty. Trávim ich vo veľkom pokoji a vo veľkom obžerstve. Takže môžeme očakávať najbližší zápas vo váhe do 93 kg? Ako, mám tu jeden taký cieľ, ale nie. Zas také obžerstvo to nie je, držím sa v normále. Od 100 som ďaleko, na 90 som, ale myslím si, že ostanem v 8-4. Patrick? Si sa zľakol? Tak ja nerobím nič, ja sedím doma, pozerám telku, mobil. Konečne som si tak vyfúkol po celom roku, takže iba sedím doma a jem. Tominko? A ja klasika, po rodine behám a väčšinou doma, ale nič také extra. Nejako sa neprejedám, snažím sa udržať si tú váhu, aby som mohol mať s Patrikom zápas. Jak to hneď otvoril na úvod, aby sa na to nezabudlo. Nezabudneme, neboj sa nič. Romčík, posledný. No ja si to užívam takto ako Lukino asi, že papám. Ale snažím sa trošku lepšie, lebo ja sa viem strašne prepísknúť, takže v rámci normy oddychujem, liečím trošku také zranenia a tak. Stále vyzeráš dobre. Ďakujem. Skočíme na kávu potom. Dobre, Romčo, ostanem rovno pri tebe. Chcem sa ťa spýtať, že či si na Vianoce radšej obdarovávaný, alebo radšej obdarovávaš? Vieš čo, už v tomto veku normálne som zistil, že už pár rokov je lepšie to opačné, vieš, že už niekomu dám darček. Už som si to ani nejako neužíval z tej druhej strany, ale keď som niekomu niečo dal, tak oveľa viacej. Asi som už dospel, no. Čiže Tomino, ty radšej dostávaš? Nie. Vieš čo, ja som taký práve, že ja už tieto Vianoce, tak ja to už nejako neprežívam a ja to, čo potrebujem a to, čo chcem, si vlastne kúpim sám. Takže, čo ja viem. Ale akože nehovorím, že ma nedokáže potešiť aj maličkosť, ale nejako to už neprežívam. Takže zápasníci sa majú dobre, hej? Si sa vlastne teraz priznal, že nepotrebuješ veľa peňazí za zápas. Je to vlastne moje hobby, lebo chodím stále do roboty, ale tak na budúcej môžeš dať viacej. O 20 eur ti to zíhneme, dobre. Chalani, podobné otázky na vás. Lukáško, čo si kúpil priateľke na Vianoce? Čo som jej kúpil, no... To je dlhé rozmýšľanie, kámo, to ne? Neviem, o čo by som začal, ale taký zlatý bonus, čo bol, tak ideme pozrieť kamaráta do Švédska, tak dostala letenky. Ty kokos. Tak tam musela byť silná výplata, kto oplatí, chalani, neviete? Som bol v minuse za zápas, tak ešte som musel hrabať. Minus. Paťko, ty čo si kúpil priateľke? Ja knihu, lebo číta knihy. Počúvaj, čítaj o ňom raz, ale neviem, či dobre. No to som počúval pol hodinu minulé, tak začneš asi aj ty čítať, čo? No ani nie. Čo si dostal ty? Ja som dostal hokejku. Na florbal. Ja mám tiež dobrú hokejku, ako sa volá tá značka? Tohos, kamarád, drevená. To je rovná, nemá žiadny uhol. Multitalent, vieš ako robím každý šport, takže... Na holej štupni máte ľad? Na florbal nepotrebuješ ľad. Ja Telocvične máme. Lebo vieš, počúvaj, na čas, že hokejka drevená, vieš, tak si hovorím, že... Kámo, na štupni je ľad aj v telocvični. Tam smíni peniaze na kúrenie, kámo.
Na spraví hľadaj v telocvični. Čo som sa vás chcel ešte opýtať, že čo je vaše najobľúbenejšie vianočné jedlo? A potom sa od tých Vianoc už asi odpichneme. Začneme od teba, Lukáš. Rezník. Že si to užívaš. Rezník. Kurací? Je mi to jedno, rezník, dobre obalený, dobre upražený a ja som ten mesitý typ. Si ty typ. Maťo? Za mňa určite kapustnica. To milujem. Vieš čo, keďže som žral mesiac iba aliasku tresku, tak som si povedal, že dám si tento rok aj šalát a rezeň, ale mám rád aj kapustnicu. Rezeň a šalát jednoznačne. To bez toho si to neviem predstaviť. Dobre chalani, poďme sa vrátiť trošku v čase, predvianočný čas. Poďme sa vrátiť ku gala večeru Colosseum Fight Night 3. Začneme asi od zápasu, ktorý bol na karte z vás 4 prvý, čiže asi Paťo, myslím. Paťo, ako si spomínaš na CFN 3? Môžeš to trošku zhrnúť z tvojho pohľadu. Tak CFN 3 bolo výborné. Zase ste posunuli látko vyššie. Gala večer bol extrémny. Nevtieraj sa. Zase ľahký super. Aj na ďalšie ma čaká ľahký, takže pohoda. Tu zase vedia, ale sme to ešte nedohodli, takže nevieš, či to budeme, takže môže to bude ľahký super. Však už prihodil 20 k výplete. Čo mám asi proste robiť, ako 20 prihodiť, vieš, zasa nechcete ma zodrať chalani, to sa nedá do nekonečna platiť. Ale daj 20 potom aspoň Paťovi aj, čo mám mu dať za svojho? To sa nejako podelíme. Ja ho nejako, dám mu, neviem, niečo mu dám zadarmo, alebo tak. Knižku pre frajerku ešte jednu. Lebo číta. Dáme Oňovi knižku. Spoločne kúpime knižku Oňovi, nech si prečíta. Tomu by som rád. Ale tak, no čo, super sa zase zranil týždeň pred gala, takže si zase hľadal náhradu. Chvála Bohu, si sa to podarilo. A zápasík výborný, chalana som prešiel. Takže hodnotím to veľmi dobre. Dopadlo tak, ako som chcel. Chcel som, aby bol krvavý, chcel som ho uškrtiť. Takže výborné. 10/10. Myslím, že ďalší bol na karte Pivkis. Ty čo? Videli sme, že po zápase si kriúkal? Hej, ešte krivkám, bohužiaľ. Vedel som, že na zemi to bude jednoduchá cesta. Postoji som sa chcel trošku viac pohrať. Bol som presvedčený o tom, že ten puškík dojde do tej hlavy. Došiel do lakťa a vtedy som prehodnotil svoje plány v postoji a skúšanie vecí. Takže malo to byť inak, ale dopadlo to dobre. Na teba mám ešte konkrétnu otázku, že čo to je papuče, prosím ťa, to chceš normálne, že na veky toto nosiť na nohách? Nechceš si to akože, tá prezývka je pohode, ale nechceš to nejako inak, že dať ľuďom najavo, že si cringe alebo tak? Tak, aj tebe sa páčili. Ty si mi poškrapkal moje papučky, takže podľa mňa sú dobré. Dobre, no. Ďalší myslím, že bol Tomino na karte. Tomino môžeš nejako zhrnúť. Akože ja to hodnotím celkom dobre. Zápas síce nevyšiel podľa mojich predstav, chcel som vyhrať, ale tak čo som si čítal komentáre a nejaké ohlasy po zápase, tak bolo tam vidieť, že zápas sa páči ľuďom, že to bol asi jeden z najlepších zápasov. A môžete vidieť, že ja si superov nevyberám, že koho mi dajú, tak toho zoberiem, takže asi toľko, no. Ale mrzí ma to, že som nemohol doma vyhrať. A čo sa z tvojho pohľadu, asi ste mali nejakú taktiku na Tadlanka pripravenú, tak čo sa z toho nepodarilo, alebo že prečo to nevyšlo? Ja mám taktiku vždycky, ale ty kokos, odzvoní ten gong aj, tak si proste idem svoje. Mal som to v pláne tak, že proste budem sa s ním hrať, že skúsim to nejako inak teraz, skúsim aj niečo kopnúť, skúsim aj nejaký high kick, ale kokos odzvonil ten gong. A neviem, že či som nejako zostresoval alebo čo, ale hovorím si, no nechám to na tie bomby, že skúsim a buď to tam padne, alebo proste prehrám. Ale som rád, že som to radšej spravil takto, lebo keby som možno viacej rozmýšľal, ako sa bil, tak by ten zápas nebol taký atraktívny. A je niečo, čo by si zmenil, dajme tomu možno v príprave, keby si mal možnosť sa do toho zápasu vrátiť znova? Rozmýšľal som nad tým veľa po zápase a budem si musieť sadnúť aj s trénerom, keď sa vráti. A určite zmením nejaké veci teraz do ďalšej prípravy alebo do ďalších zápasov, lebo ešte tam je veľa chýb, veľa maličkostí, ale tak na to som v gyme, vieš, aby som na to trénoval. Jasné, a prejdeme k hlavnému predzápasu. Romčo? No za mňa dosť dobré, ja mám asi podľa mňa najlepší CFN gala večer, čo bol zatiaľ. Ja mi sa to v tej športovej hale proste viacej páči, že to je tam také bližšie, no proste lepší kontakt s ľuďmi a tak, aj lepšia atmosféra. No a zápas dopadol dobre, tiež som sa trošku v postoji ako Lukino, ale mi to nejako nevyšlo a tak na zemi už som to potom dokončil, takže vyhra doma, tak za mňa dobre, úplne 10/10 takisto. Čo sa tam stalo, aby si to priblížil ľuďom?
Bol si tam chvíľu, si sedel na nejakej imaginárnej stoličke. Čo som v obrovských problémech. Čo sa tam Hula byl v obrovských problémech. Byl v obrovských problémech, lebo no však začali sme, ja som vedel, že ten Paťo je taký typ, že prvých 10, 20, 30 sekúnd je najviac nebezpečný. Tak chcel som si dať na to pozor, len sme si nakopli pišťalu kopom prvým. Ja som sa nejako ako na pol sekundy som stratil pozornosť, som sa pozrel dole a priletela nejaká bomba proste a normálne som mal výpadok chvíľu. Mal som taký výpadok asi na pár sekúnd, ale potom som sa zobudil na zemi a zbadal som teba, tak som zdvihol hlavu a ty si tam stál a rovno ku nám do rohu som ho hodil. No a už som sa zobudil, som si narátal ešte do 5 v hlave a potom som ho ukončil na zemi. Vlastne vy dvaja po mojej pravej ruke ste, alebo respektíve však aj Paťo bol v tom zapojený. Vás čakali po zápase a teba pred zápasom nejaké výzvy. Najprv začneme teda od teba. Čakal ťa po zápase Vašek Mikulášek. Čakal si, že taký niekto príde, keď si vypýtaš titulovú šancu, alebo nie? Vôbec, akože ja som šípil trošku, že niečo máš nachystané, ale vôbec som nevedel, že to bude akože hneď po mojom zápase. A keď si to tak spätne prehrám teraz, tak Maťo ma otočil chrbtom do dverí, asi aby som ho nevidel a potom keď kráčal hore, tak mi to všetko došlo, lebo v podstate nejaké indície boli celý čas, len som si to nevedel pospájať a ešte aj dobre, lebo som sa sústredil na seba celý čas a možno by ma to trošku rozhodilo, že tam on príde a neviem čo, že nejaký väčší tlak na mňa by som spravil. Takže vôbec som to nečakal. Všetky reakcie od ľudí sú také, že ty si to nevedel, lebo sme to všetci vedeli a ja som to fakt nevedel, no a takže prišiel a super, no. Dobrý super bude na 22.6. Presne tak to bolo plánované, že nejdeme ti to hovoriť dopredu, lebo aby sa ti niečo nestalo v hlavičke. Takže takto to bolo presne naplánované. Viem, že ty si mi kedysi aj spomínal, že Vašek by bol taký tvoj možno vysnený super. Už od Octagonu, keď sme boli na Prime v Košiciach, tak si pamätám, že sme tam nejaký čas s ním strávili, že sme pokecali. Tak ako to bereš takto s odstupom času, že keď si tam bol na tom Octagone, tak myslel si, že niekedy sa do toho zápasu dostaneš, alebo neveril si tam tomu? Čo si, práve že vôbec, ja som, keď sme tam boli, ja som sa s ním vtedy aj fotil, ja som to dával aj na príbeh potom, som hľadal Fezlovo, tú fotku som mu nevedel nájsť, však to bolo, neviem, 3-4 roky dozadu asi, že? No a vôbec akože v tej chvíli som to tak nevnímal, že by to mohol byť môj super, lebo v tej chvíli ja som v podstate začínal zapasiť ešte v amatéroch a oni boli pre mňa už profici, ktorí mali, ja neviem, 5-10 zápasov a už som to bral, že majú neviem aký náskok predo mnou, ale no teraz to prišlo, no, takže ja si robím niečo dobré a zápas je tu taký, aký som chcel. Bacha na to, čo si praješ, môže sa ti to splniť. Presne tak. Potom tam bol taký mierny bífik na CFN 3. Zašite asi vy niekto, že čo vlastne sa medzi vami deje, lebo mňa to strašne baví a nechávam asi takú voľnú ruku, že v podstate Paťo zápasil na karte prvý a prišla výzva po zápase túto na Tomina. Takže čo vlastne, že čo sa bude diať, chlapci? To ma strašne zaujíma. Neviem, no, tak Tomášovi ležím už dlho v žalúdku. Už ma vyzýval aj do jeho disciplín do K1, už dávnejšie. Nemám problém so žiadnou výzvou, ako vieš. Všetky zápasy berem. A chcel som to prijať akože po tom zápase, že mu to poviem takto pred ľuďmi, lebo už som počul také šumy, že sa chce z toho vyvliecť, že nechce ísť so mnou ten MMA zápas. Pritom akože hovorí síce, že není MMA-kar, ale prvý zápas za Colosseum MMA mal práve on. Bolo to MMA-ko. Aj na Mamale si zápasil na tom finálovom kole. To, že nejaký čas robíš postoj, to ti nenuluje to, že si robil aj MMA-ko. Koľko ste to pekne voči mi otočili, ale nevadí. Dobre, fajn. Takto. Ideme na to, Tomino. Aby sme si to takto vysvetlili, hej? Máš pekný prsteň. Si ho chcel ukázať, že? Nie. Počúvam, Ale Paťo. myslím, že? Ja ti to poviem takto. Povedz. Si šikovný chalanisko, hej. Na to, že si mladý, si šikovný, ale proste do piče, ja to vidím, že ty kokos, že nervy mám normálne. Nervy máš? Nervy mám, lebo Sedím radšej v strede, no. Lebo trepe, že sa chcem z toho vyvliecť, ale to nie je o tom, že by som sa z toho vyvliecť, ale ja si hovorím, že teraz som ustúpil proti Tatlanekovi. Keby niekto vedel, ako to bolo, však ja som chcel malé rukavice, ja som chcel väčšiu váhu, ustúpil som, prehral som a ja si hovorím, že ja už na to nedoplatím proste. A že ak ten zápas obidvaja chceme, tak sa budeme musieť nejako dohodnúť. Ja robím K1, no skôr som ju začal robiť ako MMA-ko. To bola len taká
taká súka, že som začal robiť aj MMA, ale tam som zistil, že mi to MMA proste vôbec nejde, že aj tak máš tí super ryberu na zem, a ty by si urobil presne to isté. Prvý úder by som dal a ani takedown, lebo proste v postojnom nemáš. To je jediná tvoja zbraň, čo tým by si ma mohol ohroziť, je, že by si ma zobral na zem a to... ako Gonžala, že sa mi otačajú, nechaj. A to by si aj spravil, Paťko. To by si spravil. Jediné, čo by si spravil, je, že by si ma zobral na zem. A ja nedovolím to, aby si ty mňa porazil v Martine a ešte v tvojej disciplíne. Veď to už by som bol čo za kár, keby som to Tak normálne... na čo ma vyzývaš? Keby som to zobral. Ja som ti povedal, že ak... Poviem, to nevidím ho, normálne musíš sa posunúť. Nemôžem. Ja som ti povedal, že máš slabých superov voči sebe, čo môj jeden super mal viacej výher ako tvoji všetci dokopy. Takže som povedal, že si šikovný, ale ešte si voči sebe nemal supera, takže si to môžeme dať. Ale povedal som v K1 alebo v underground pravidlách a nie v MMA. Keby som sa s tebou zapasiť v MMA, tak robím MMA. Nie. Ale ja som povedal, ak ten zápas chceš, tak sa nejako dohodníme. Ja som spravil ústupok, prečo by si nemohol spraviť ústupok? Takže tak, ja som si povedal, že si to ešte premyslím, mali sme s Vendom nejaké stretnutie, povedal som, že si to premyslím, takže je to z mojej strany ešte otvorené. Takže to ty si nemyslíš, že ja sa bojím toho. Chce sa k tomu ešte vyjadriť, Paťko? Tak k underground pravidlám by som sa rád vyjadril, lebo to je úplná sračka. Nebudem zapasiť underground pravidla, keď moja kariéra sa postupuje do profesionálnej sféry pomaly. A nebudem strácať čas príprav na nejaký zápas, ktorý mi v podstate nič nedá. Ja nepotrebujem Tomáša Pitnera proti sebe. Ja potrebujem zápasiť, vyhrávať zápasy a keď chce so mnou niekto zápasiť, tak nech ide zápasiť do MMA, nie žiadny underground. Čo mi to do kariéry? Napíšem si do bio na Instagrame, že 1-0 underground pravidla? Alebo čo? Budeš môcť vôbec byť rád, že môžeš byť so mnou v oktagone. Kokos, by si konečne mal trošku pozornosti. A nie len na hornej štubni. Kokos, deti tam pokrčme hovoria, ty kokos, Paťo, ty si fest dobrý zápasník. Majú pravdu, či? No veď neviem, ty kokos. To si ešte poriadného supera nemal, ale čo si poriadnych superov mal, tak to si prehral. Ja som tie zápasy videl s tými poriadnymi superami a tam si nespravil nič. Si išiel do Chorvátska zapasiť a ty kokos nedokázal si supera ani raz hodiť. A ešte si potom nadával, že ti nedali výhru. Však si prišiel do Chorvátska. Videl si ten zápas? Videl som ten zápas celý. Prišiel si do Chorvátska zapasiť. Chalani, môžete začať na kávu. Prišiel si do Chorvátska zapasiť, chalaniska si nedokázal ani raz hodiť, natriafal ťa v postoji, a ešte bol aj domáci a ty si nové myslel, že si vyhral. Vidíš? Ešte ťa nevidím, to máš šťastie. Vidíš, že sa nevidím. Lebo mám nervy, Taký zázor iba. že normálne preskočím do meda, ty kokos. Nie. Počúvaj, správa ako Snakes. To prázdna iba. Romčo, ako by si ty videl tento zápas medzi Tomášom Pitnerom a Paťom Šebekom? Tak aby som si to mega pozrel, no v MMA-ku tiež, ale tak ako... Ja by som si to pozrel aj tak, aj v boxe, aj kokot v Muay Thai alebo v hocičom, akože podľa mňa, že chalani to robia dobre, že aj ľudia okolo sa ma na to pýtajú na tento zápas, že či bude alebo nebude, takže myslím si, že dobrý hype by to bol, aj by to bol dobrý zápas. Ja som povedal aj, keď sme sa bavili s Tominom, že ten underground pravidlá moc nemajú zmysel, lebo majú strašne veľa akože dier v pravidlách. Hej, však vieme, ako dopadol aj ten underground, že veľa takedownov tam bolo uznaných, neuznaných, kadejako. A museli by sme tie pravidlá prispôsobiť a viem, že napríklad, keby riešime vec, ako je napríklad, že viem, že tam boli dovolené, ak sa nemýlim, ty si pán rozhodca, aj že môžu byť submission zo stoja, ktoré pokračujú na zem a tak ďalej. Čiže je tam zasa taká vec, že ako to rozhodca posúdi, takisto práca na stene. Ako tam bola riešená práca na stene, vieme? Tak tuším, že pracovať si na stene mohol. No. Mohol si tam nachystať takedown, nemohol si klaknúť podľa mňa a zo zeme to zdvíhať. No, Ako tie pravidlá, my sme tam vtedy aj s chalanmi chodili, čo tam zápasili z gymu. A tie pravidlá od prvého turnaja po posledný sa za každým nejak zmenili, bolo tam niečo nové, niečo upravené. Takže neboli by to použité underground pravidlá, ale princíp z týchto pravidiel a museli by sa dohodnúť nejaké. Museli by sme si to my zasa upraviť a to by bol určite problém, že keby napríklad riešime s tebou stenu, určite by si ju nechcel, ty by si ju určite chcel, čiže za mňa, ako keď sa na to dívam teraz z hľadiska promotéra, musíme to dohodnúť, buď v K1 alebo v MMA-ku, nič medzi asi nemá ani pre organizáciu zmysel. Pôjdeme jedno kolo K1 a 2 MMA. Môžete aj... Alebo si môžeme brať tunák a nome to vyriešiť. Chápeš? Pohode, Street môžeme. pravidla, či ako sa to... Vieš čo, ja som videl taký šach a box, Ja som to že videl by tiež, ste no. si dali Ja som to videl tiež. kolo šachu Však a bude kolo boxu. Do telefónnej budky na zavrite a dovidenia. Alebo Bez rukavíc. bitva polštářů. Medo, podľa mňa toto tu ešte nebolo.
Mali To tu by si to ani dať s nebudeš. Vankušmi. Môžeš to s Romanom ako pred zápas. O 4:00. Na to sú tu iné O organizácie. 4:00 pred gala. Ty by si ako, Lukáš, taký videl máme taký chalanov. tento zápas by si ako videl, keby bol napríklad podľa pravidel MMA? Tak nechcem nikoho urážať, ale je mi jasné, že Paťo by to ťahal na zem, pretože je prioritne zemiar. A Ja chcem byť postoje, teraz som chcel byť postoje, ten chalán ma zobral na zem. Ja som čistý. áno, zem. ja som chcel posledné svoje 4 zápasy odbúchať v postoji a dopadlo to tak, že v prvej minúte som ho ťahal na zem, ale a to som nebol ani problém ani v ničom. Takže... Odpočul si o témy. Predikcia zápasu. Chcem počuť od teba. Neodpočuj o témy. Nevyhýbaj sa tomu. Tak, Rozmyslíš, čo povieš, sedím blízko. No čo? Neboj sa, Lukáš, som tu. Vieš čo, no, ja robím aj MMA-ko, takže môžeme tu dohodnúť ďalší zápas. Neviem, kam to budeme dávať všetko. Nič, však Paťo to postíha za jeden večer. No, podľa mňa v postoji má návrh Tomáš, na zemi má návrh Paťo a buď by to jeden hodil a ukončil, alebo by to druhý trafil a ukončil, To takže... je stále alibistické. Skús mi Je povedať. to predikciu alibistické, tohto neviem. zápasu. Neviem, Chcem to oboch počuť. ich bijem na sparingoch, takže čo ja mám povedať. Neviem. Neviem, ktorý je horší. Nechceš si dať, že dvaja proti Pívkovi náhodou? Pívko je dobrý chalan, ja ho mám rád. Už sa vyvlieka z toho zápasu s tebou, vidíš to? Ja mu nechcem ubližiť. A Paťovi, hej? Paťovi by som ubližil aj teraz. Ale konečne by si mal malé rukavice, ale. No, aj tak. Pívko nie. Ale myslím s Paťom. Ja aj s Paťom? Mhm. S Paťom mi to je jedno, aj bez rukavic. Ale... Pohodne, nemusíš si dávať, aj tak nič netrafíš. Preto chceš MMA pravidla. Aby som nič netrafil. Takže neviem ti na to 100% odpovedať, až budú dohodnuté nejaké pravidlá, tak môžem dať lepšiu predikciu. Dobre, tak to skúsime nejako s chlapcami doriešiť. Pre vás divákov. A uvidíme, na čom sa dohodneme. Takže však asi to, my sme sa bavili s Tominom, že to porieši nejako aj s trénermi a tak ďalej. A budeme hľadať nejakú zlatú cestu. Lebo ja si myslím, ešte ja sa k tomu vrátim, že Tomáš by sa na to vedel pripraviť. Akože nejdem tu nikoho tlačiť do ničoho, ale že... Nie, vážne, ako nemyslím to takto, ale práve, že ja si myslím, že ty si akože... Teraz nechcem uraziť Paťa, ale akože skúsenejší fajtovo, ako Paťo. A máš aj tie MMA zápasy proste predtým, že už máš akože s tým skúsenosť, že a keby si sa podľa mňa že pol roka venoval obrane takedownom alebo stávaniu, tak podľa mňa by si to zmakol, vieš? To som sa povedať. Koľko máš ty vlastne zápasov v MMA? 6? 7. Bilancia 6-1? Či ako to máš? 6-1, no. Ty si nová nepríjemný. Veď ty si vyhral na triangel. Na kámo. triangel. no. Kokos, no. Aj tak Paťo má 30 zápasov, vieš. To je... Ale nemám superov si vralo, takže pohoda. No veď to, hej, ale tak zase... Jaj, bože. Slabý si mal superov, ale to je to ako ja, že 3 roky som to nerobil, to vieme, vieš, to úplne som z toho vyšiel. Ale jasne, veď pripravil by som sa na ňo. Dobre, však skúsime to. Ja ti do toho ešte skočím, tak myslím si, že Demetrius Johnson v One išiel také, že mali kolo postoj, kolo MMA. To mi Aj nerob. to som videl. To mi nerob, prosím. Tak ale musíme dať to prvé kolo, tento postoj. Vieš, ale... To už by Zase ste si problém. hodili mincov, že Dobre, kto začne. To som videl a prvé kolo bolo postoj a potom to bolo asi 30 sekúnd a ho uškrtil. No vidíš, tak Tak to by sme museli jebať, že je to prvé kolo. podľa mňa sa nájde nejaká priechodná cesta. Určite. Všetci to chceme vidieť, musíte nájsť niečo. No jasné, musíme niečo vymysleť. Poďme sa vrátiť ešte chaláni ku gala večeru Colosseum Fight Night 3. Okrem vás tam boli aj ďalšie zápasy. Aký zápas by si Romčo možno vypichol okrem vás 4 z toho gala večera? No vieš čo, ja som ich moc zase nevidel, že nepozeral som všetky, lebo hlavnú kartu som vlastne nevidel vôbec, lebo však som sa rozcvičoval. Ale páčil sa mi o ňom raz dosť. Taký podľa mňa, že úplne na pohľad dobrý zápas, že sa bili v kuse chalani a fakt som nevedel do začiatku, že kto vyhráva, ale v kuse kolena tam lietali, akože dobrý zápas podľa mňa o ňom raz. Ja by som tiež dal toho Oňa, ja som to dneska aj pozeral na YouTube, keď to vyšlo, tak hovorím si, že idem si to pozrieť a tiež som pozeral toho Oňa, bol to akože pekný zápas, ale aj Filip Koko sa spravil pekný zápas, veľa chalanov tam malo dobré zápasy, takže tak. Koho by si dal ty okrem teba ako, keďže váš zápas bol vyhlásený ako zápas večera, tak keby máš ty z toho pohľadu tvojho dať nejaký zápas večera, koho by si? Mne sa strašne páčil aj Romanov zápas. A Romanov zápas sa mi strašne páčil aj tým, že vlastne bol domáci, aj že tí ľudia ho tak tam tlačili, aj tá nástupovka úplne mu tam sadlo. Myslím si, že bol to jeho večer. Akože dobre to vyzeralo z môjho pohľadu.
Paťo, nejaký zápas okrem vás štyroch, ktorý by si vypichol nejaký zápas večera? No, je to smutné, ale aj mne sa páčil mraz. Inak počúvaj, všimol si, že dostal 2 takedowny zakročené? Videl som to. Na to, že Však ako nás som tam stal na tom nastupe, tak som sa na tom riadne smial, že chalán robí ešte aj takedowny. Na to, že robil wrestling dlho, tak nič moc, no. Mal by našlapať ten wrestling. Mal by to trošku našlapať tú obranu. Lukáš, na teba rovnaká otázka, nejaký zápas okrem vás štyroch? Ktorý by si... Okrem nás štyroch veľmi sa mi páčilo brezové ukončenie a z toho oňovho zápasu som videl asi jedno kolo, lebo to bolo chvíľku pred mojím, takže tam neviem moc povedať. A aj David Važan s Filipom Kosom sa mi páčilo, hlavne s tým, že s Fifom som trénoval a viem, že mali ísť do roboty, do zahraničia a zrazu vznikol zápas. Tak tieto dva. A najviac ešte z nás štyroch, tak Roman a jeho atmosféra, to bolo podľa mňa taký vrchol večera, aspoň u mňa. Prejdeme aspoň nejaké zápasy. Metko, aj ty nám povedz, aký máš ty. Ja mám svoj zápas večera, ak asi tvoj, tak to je taká moja srdcovečka. Ako som vravel aj na vážení, tak ja som sa veľmi tešil na Tomáša s Tadlánkom, keďže videl som, boli sme natáčať s Marekom vlastne jeho v príprave a čakali sme vlastne celý tréning, lebo boli sme dohodnutí, že prídeme pred tréningom a došli sme v 5. minúte tréningu, tak sme 70 minút pozerali tréning s nachystanými kamerami a robil tam akože extrémne peklá na lapách, tak som si už vtedy vravel, že to bude mať to mino ťažké a presne to, čo robil na lapách mesiac pred zápasom, tak robil aj v zápase, tie kolená vysoké a puškíky a tieto všetky veci, takže taktiku on asi dodržal na 100%, sa mi zdá. Takže možno tam bol ten, tak to minuje mladý chalan, takže je to tam, kde posúvať. A ten chalan má myslím, že 16 profi zápasov, takže... Počkaj, ja som to videl, párkrát mu tam škrtol bradu. No. Mne sa páčilo na vážení, keď si mu povedal, že všetko, čo dopadne na jeho hlavu, spraví dojem, takže to bolo zaujímavé. A však páčili sa mi aj tie postojárske zápasy, určite aj Minči, aj Mávar spravili dobré zápasy. Keďže ja nie som postojár, tak neviem to ani tak moc oceniť, ten zápas, ale tak boli to veľké mená. Ale zaujímavé je, čo bolo extrémne zaujímavé, že vlastne Roman ako v podstate chalan, čo má 4 profi zápasy. 4 či 3 máš? 4? 3? No. Tak je taká atmosféra, Minči úplne legenda a tá hala vôbec tak nežila ako na tvojom zápase, takže to ma v podstate tak trošku prekvapilo. Ale veľmi sa mi páčil aj ľudia, čo vraveli zápas Grudku so Šajbenom. Že 3 kola extrémna bitka, to som nevidel, vôbec neviem, kde som bol vtedy, ale že jediné reálne zápasy, čo som videl celé, tak iba našich chalanov, všetkých a vlastne tvoj zápas som si pozrel okrem toho celý. Inakšie som zápasy skoro vôbec nevidel. Poďme trošku prejsť nejakým zápasom. Ríško Dobrodka, ktorému nevyšiel zápas na CFN 2, neviem, si ste ho videli vtedy, čo dostal také KO u nás, tak sa vrátil sa na dvojke, myslíš? Neupayer. S Neupayerom, no. A teraz išiel s Milisom, s Millerom, tak že ako vy vidíte možno Ríša Dobrodku, Paťo, spýtam sa teba, ty si s ním myslím, že aj niečo sparoval pred príprave, ako vidíš Ríša Dobrodku ako zápasníka? Ja ho vidím tak, že je to veľký pracan, že stále máka na sebe už extrémne veľa rokov, však on už není najmladší, už má cez 30, nie? Myslím, že má 31, no. No, ešte starší jak ty. Ešte raz povieš, že no to si teraz akože chcel začeliť, ale vôbec si to nevyšlo. Ale povedal si stále mladý chalan. Mu to aj povedal, že? Mladý chalan a 31 rokov. Ale tak vlastne to je pravda. Tak on mi príde, že má extrémnu smolu v tej kariére. Aj ten zápas s tým Neupayerom, to som typoval jasná výhra a padol mu tam nešťastný úder, takže tu som už myslel, že to doklepne, aj to tak bolo. Myslím, že za minútu to ukončil na RNCčko. Myslím, že tak, no, v prvom kole. Rýchlovečka. Ako ste videli ten zápas vy možno predtým, dvaja? Ja neviem, kedy on mal ten zápas asi. On išiel druhý hneď. On išiel tretí po ľadovi. Ja som rozcvičoval vtedy Davida Važana, on išiel asi tam niekde, nie? On išiel tretí od začiatku, no. No tak, či on išiel druhý potom? Tretí, však išiel Brezo, Ladolacko a on. No tak David išiel štvrtý, no tak ja som bol v šatni s Davidom, ja som to nevidel vôbec toto, takže nemôžem povedať. Ale keď si sa pýtal na ňo, ja som moc sa s ním nepoznal, ale podľa mňa to je extrémne dobrý človek. A fakt, že mákač, ako hovorí Paťo, takže dúfam, že sa mu už bude dariť iba. Chcete niekto k tomu ešte niečo povedať? Nie, Tomino? Dobre, môžeme ísť ďalej. Vrátime sa k tomu zápasu Oňa Mraza s Horvátom. Horvát takisto zobral vlastne zápas na poslednú chvíľu za zraneného Lenga. Poznali ste niekto toho Horváta predtým? Ty si s ním netrénoval si s ním ani ty?
Vravili, že on robil MMA-ko. Hej, ja Že som on ho je videl vlastne párkrát aj na turnajoch. MMA zápasník. Ako šikovný bol aj vtedy, ale odkedy ho vyhodili z tej Drakuly, tak som o ňom nič nepočul a prišiel týždeň pred gala a spravil krásny zápas, takže... Urobili skvelý zápas, no, s Oňom. Videli ste Oňa vy ako víťaza v zápase? Bol tam v prvom kole počítaný a vlastne Rovoca supera nepočítal ani raz. Videl si ten zápas, Tomino? Vieš, ja ti poviem, že ja som ten zápas nevidel, lebo som bol v šatni, ale ja som s Ondrom trénoval, však sme teraz akoby takí parťaci. Som z toho veľmi rád, že ho máme v gyme. A ja som aj Ondrovi povedal, že Ondro, počúvaj, ty ak si to v hlave neprehráš, tak ten zápas je tvoj. Ondro je úplne vynikajúci na sparingoch, vynikajúci na tréningu, len škoda trochu tej hlavičky, ale myslím si, že keď na tom popracuje, že bude si viacej veriť, Číta už knihy teraz. tak Hlboké. Číta knihy a všetkým o tom rozpráva, ako číta knihy. A to je dobré. Všetci, koho čítajú knihy, tak bol na nich nasratý. Lebo tá psychika Trúbky, hej. je... Úplne. Tá psychika je veľmi dôležitá, ale Ondro je fakt dobrý, či tie ruky, či tie nohy, on tu má nabehané. Takže ja si myslím, že on keď popracuje na tej hlave, tak on má veľa toho pred sebou. No ale počúvaj, teraz bol podľa mňa úplne najlepšie nastavený o ňo celý čas, aj týždeň pred zápasom, aj v deň zápasu a tak vyzeral úplne fest, taký odhodlaný, že ako nikdy ešte som ho nevidel takého. Nevieš o tom niečo? Prečo by to Prečo by to mohlo byť? Dobre, vlastne Prelims kartu uzavrel zápas Špírka s Leom Borákom. Ty s Leom takisto trénuješ. Ako vidíš, ako si videl ten zápas vlastne pred zápasom? Mal si Lea ako favorita toho zápasu? Ty asi Erika Špírka si vôbec nepoznal? Nepoznal som, ale No. ja ti normálne poviem, že Leo Borák má koľko? 66 kg? 66 koní zápasu, 65 išli. 65 A išli. normálne Leo Borák, keď ti normálne dá v 16-kovej rukavici úder, to normálne ako od 100-kilového Romana. Takže ja som vedel, že on keď si to Asi je. Teraz som slabý, ale on je silný. Ako si to myslel? Rozmyslí si, čo povieš, no máš ďalšiu výzvu. Vieš, takže ja som vedel, že on keď si to postraží, keď nespraví nejakú chybu, tak som vedel, že on to vyhrá. Chalánivý názor na ten zápas? No, tak ja som ten zápas nevidel, lebo to bol po mojom zápase, ale ten Erik, čo chodil k nám chvíľku pred tým gala, tak Lea poznám, extrémny zabijak, však som s ním sparoval za párkrát. Keď prišiel prvýkrát k nám, tak ma tak vypol, vyskočil do vzduchu, otočil sa, dal mi petu na oko, som láhol hneď. Extrémny zabijak. Tak som si myslel, že ak ho Erik netrafí nejakým hajkikom, tak že ho strašne zbije a tak aj bolo. Ja som bol zrovna tejpovaný, takže neviem, ale musím potvrdiť Tomášove slova, že Leo na to, akú má váhu, tak je tvrdý, ostrý a ešte s tou váhou je veľmi rýchly. Takže je to určite nepríjemné. Pozor. Ďalšia výzva. Kamo, to budeš mať aj potom to, že zápas budeme mať každý s každým, podľa mňa. Ja to nejako vymyslím. Vieš čo to gala večer, tá štyrka znamená, že 4 ľudí tam budeš mať len na celý gala. Ja si to celé prezradil, že vlastne vy 4 tam budete. Vy 4 a ešte Mikulášek tam bude. Ozaj. Ale ten bude Pozerať sa divák. iba. Hej. Dojde vyboskávať Romana potom. Alebo Takže toľko, nevidel som ten zápas. Čo si myslíte zastalo v zápase Borák Grúdka? Lebo ja som akože, čo bolo na Colosseum Fight Night 2, ja som počul pred tým zápasom extrémne podceňovanie Grúdku a všetci favorizovali Boráka. Čo sa podľa teba To sa stalo. v tom zápase? Podcenil ho extrémne. Nie, Ja som myslel, že ho Fez zabije a... Vieš čo, prepáč, že ťa preruším, ale nepodcenil ho vôbec ho nepodcenil, ale ja to teraz môžem povedať, lebo však spolu trénujeme, tak a Leo sa na to v živote nevyhováral, ani to nikdy nikomu nepovedal, ale Leo mal také nešťastie v tej príprave, že chvíľu mal to, potom bol chorý, potom mal hento fakt, akože on sa na ňo aj chcel pripraviť, ale on podľa mňa z celej prípravy trénoval na Grúdku tak týždeň. A v živote to nepovedal, v živote sa na to nevyhovoril ani nič, ale už keď to teraz tu rozoberáme, tak to môžem povedať. Jasne. Ale to akože, nechcem nejako akože tak dávať dolu ten výkon toho Grúdku, pretože sa na Lea extrémne pripravil, takže za to klobúk dole. Len to proste nebol jeho večer. Čiže myslíte, že by dávalo niekedy v budúcnosti zmysel nejaká odvetka? Ja si myslím, že nechcem uraziť Grúdku, lebo však je to šikovný chalanisko, je dobrý, aj som teraz s ním trénoval, ale myslím si, že by tá dvojka ešte prichádzala do úvahy, no ja by som si to určite ešte pozrel. Rovno, no, chcel si niečo povedať? Nie, že by som si to tiež pozrel, to by bol dobrý zápas. Ale nie teraz, za nejaký čas. Vlastne ja môžem teraz povedať, keďže prechádzame na hlavnú kartu, kde prvý zápas bol Šajben s Grúdkom. Grúdka vyhral na body.
Veľa ľudí sa pýtalo, že či to podľa mňa tak malo byť. Ako to bolo? Videli ste niekto ten zápas? Ja som ho videl. Čo hovoríš na to rozhodnutie bodové? Že to bolo veľmi tesné. Veľa ľudí vravilo, že by sa tam hodilo extra round, do toho zápasu. Tretie kolo určite dominoval Šajben a prvé dve boli také, že tu na pán rozhodca by mal problémy. To nabodovať. Nie, do každého rype. Ja, že problémy s tebou som si myslel. Nie, poď. Už pozerať, že... Nezabúdaj, že aj tebe môžem niečo rozhodovať. Poď, ja to Nezabúdaj na to. Čo som chcel ešte k tomu Grudkovi, to sa chcem opýtať teba. Po zápase prišla výzva od tvojho brata. Ja musím povedať na obhajobu tvojho brata, že my sme sa vlastne bavili s Vladom Piperekom, že pokiaľ budeme riešiť titulové zápasy v postoji, tak ustalíme váhy na MMA oficiálne váhy. To znamená, že ja som sa pýtal Vlada Pipereka, že v akej váhe by teda Leo chcel prípadný titulák a bolo mi povedané, že 6 jednotku nechce zápasiť, že to je moc málo, takže spravíme 6-6, čo je vlastne 6-5-8 váha. Tak preto vlastne sme boli dohodnutí s Mírom, že pokiaľ vyhrá Grudka ten zápas, tak Miro ho chce vyzvať. Miro si myslím, že je tu v Martine najskúsenejší zápasník určite v tej váhe, ľudia to chcú vidieť. Ako ty by si videl tento zápas, keby dopadol? Vy ste spolu vlastne s tvojim brachom trénovali jeden čas aj s Leom, ak sa nemýlim. Leo bol vtedy ešte začiatočník, vy ste tedy už buchali zápasy. Tak ako ty by si videl tento zápas? Ja to poviem takto. S mojím bratom by ste nechceli sparovať, pretože on na to, že je taký malinký, tak on je extrémne silný, extrémne dynamický. Ja neviem, či ja jemu by som niečo vytkol ako zápasníkovi. Kedy si mal problémy s kondičkou, ale on fakt aj preto to zobral s tým Leom, pretože akože chcel zobrať tú výzvu, pretože on povedal, že jemu sa už neoplatí neviem s kým tu buchať, neviem s kým, že koho nikto aj nepozná, že on ak sa má fakt nakopnúť zase do tréningu, tak chce proti sebe riadnu výzvu. A to je Leo, preto aj urobil to, čo urobil, aj keď môj brat nie je taký, že on nie je na tieto treštolky alebo na tieto vyzývačky, tak to spravil a išiel tam do toho oktagónu, išiel obvyzvať, takže ja dúfam, že to Leo zobere a ja si myslím, že on nemá Leo čo stratiť, však ak sa bojí tej váhy, tak z nich pribereš, ak to sa dá, chápeš? Ale myslím, že ja som sa rozprával s tvojím brachom, tak povedal, že 6-6 spraví určite, 6 jednotka je na neho už moc málo, myslím, že on kedysi zápasil 6 jednotku. No jasne, teraz má tak 80 kg, možno aj viac, ak sa nemýlim. Ale povedal mi, že ak ten zápas dohodneme, takže vlastne tú 6-6 zobere, 6-5-8, že to by kľudne zobral. Chcel by si vidieť tento zápas, Roman? Čo mu ver. Ja s Mírom som tiež trénoval ešte dávnejšie, keď sme začínali a tak a viem, aký je, ako Tomáš hovorí, že proste on je tvrdý, silný, on sa ide byť s tebou, aj keď aj mu otrhneš hlavu a on ide ďalej, takže to by som si pozrel isto. Ako si videl Mírov vlastne zápas po takej dlhej pauze, po takom dlhom návrate na CFN 2, keď zápasil vlastne v pyramíde? Ešte to musím povedať ľuďom, že vlastne finále pyramídy neprebehlo kvôli tomu, že vlastne ani Miro, ani jeho súper nedokázali trénovať, mali zranenia, mali choroby a tak ďalej. Matej Lezány myslím, že ani netrénuje. Vyhrotil to v príprave tak, že má nejakého stafiloka, či čo to je a od nášho zápasu v podstate netrénuje, takže to finále neprebehlo a Miro chcel odo mňa ťažký zápas, veľký zápas a myslím, že keď Leo chce titul, tak musí zobrať všetky výzvy a Miro si myslím, že tu výzva je, aj keď dlho nezápasil, tak za sebou má veľké zápasy aj na V5 a tak ďalej. Ako to vidíte vy dva borci? Paťo prvý. Chcel by si vidieť ten zápas? Určite by som si to pozrel. Spitner. Ešte by som dodal, že Tomáš Obrat chcel byť aj mňa po zápase. Bratská láska. On chce byť všetkých, ktorí sú proti mne, vieš, tak... Takže dávaj si pozor. Ale tento zápasík by som si pozrel, to by bola kvalitka tiež. Určite by som ani jedného nefavorizoval. Keď to bude v malých rukaviciach, tak by to mohlo byť veľmi pekné. To by bolo super, no to by sme chceli určite dohodnúť. No aké máš pravidla tam dohodnuté, malých či vo veľkých? Čiže to nie je? No ak budú tituláky, tak chceli by sme určite v malých rukaviciach. Nechcem chalanov nútiť do zápasu v malých rukaviciach, aj teraz sme to nerobili. Pretože všetky zápasy boli vo veľkých. Ja už chcem iba malých. Ale ak budú tituláky, tak určite v malých. Nechcem, aby sa chalani zbytočne zranili, keď ide o nejaké zápasy bežné. Dajme tomu nejaké posúvanie sa v rebríčkoch, ale tituláky chceme určite robiť v malých rukaviciach, je to atraktívne. Ľuďom sa to páči a taká jednotka v tých malých podľa už to k tomu patrí. A čo som chcel povedať je, že
ja ten zápas určite chcem vidieť, budem sa snažiť to dohodnúť aj pre chalanov a mali by sme ďalší skvelý zápas na CFN 4. Vlastne zápasníci, tam bol ďalej Lukáš, Tomáš Pitner a bol tam Mavar. Ako vnímate Mavara ako zápasníka, Romčo? No tak ako, ja tie postojárske zápasy sa priznám, že až tak nesledujem ako MMA-kové, ale tak je to akože mediálne známy človek, takže určite som videl nejakého zápasy a viem, že je dobrý, že ide do každej bitky a tak a má hlavne extrémne atraktívne zápasy, že sa bije, tak videl som nejakého zápasy. Podľa mňa je dosť dobrý zápasník, jeden asi z najlepších v Československu postojí v tej váhe. Tomino, ty si postojár, ako to vidíš? Ty. Tak akože ja Mavara sledujem jedine tak na Instagrame, ale zápas som videl asi ani jeden som celý nevidel jeho zápas, ale akože určite je to podľa mňa topka, čo tu môže byť na Slovensku a v Česku. Takže ako to vnímaš napríklad ty, že si v podstate chalán z okolia Martina a že si na jednej karte vlastne s tým. Čiže povedz, že z Teplíc. Normálne povedz, že z Teplíc. Nie, z Teplíc. Diviak, ale tak. Ono to spadá pod jednu časť, vieš. Takže tak. No jasné, ale že si na karte s ním, že je to pre teba taká nejaká odmena možno za to, že makáš každý deň v gyme a tak? Je to niečo pre teba takže viac? Je to pre mňa akože super pocit. Ja som vždycky, už ako som začal trénovať, tak som akože nie že sníval, ale tak som si prial, aby som mohol zapasiť na takých zápasoch, kde budú akože aj takíto zápasníci. Ja dúfam, že raz a ja budem taký hlavný ťahák večera, že ja budem ten zápas, ktorý bude hlavný, vieš? Mm-hmm. Takže to by bolo pre mňa takou odmenou. No, lebo presne preto trénujem. Paťo? Teraz k čomu sa mám vyjadriť? Mavarovi, že ako ho vnímaš ako zápasníka a že či si niekedy možno myslel, že budeš na karte. Že prídeš z Hornej Štúbne až do Martina. Tak Mavara hodnotím ako extrémneho zabijaka, úplne taký agresívny typ. Páči sa mi jeho zápasy, sú také atraktívne, aj keď tento na gala nebol boh vie čo. Bol to taký taktický výkon, pekne to dotiahol do víťazstva, ale to, že bol na karte je veľká vec, aj pre Martin, aj pre nás zápasníkov, čo sme tam boli. Hádam to malo nejaké videnia, takže som z toho nadšený. Ako vnímaš to, že bol Tomáš Pitner vyššie na karte ako ty? Mal lepšieho supera, to preto. Lebo som lepší. To vôbec. Lebo ešte to by som dodal, že ja som išiel amatérske pravidlá, takže to preto som bol tak nízko. Kde by ste si predstavovali byť na karte, keby ste mali spolu zápas? Však hlavný. A Roman pred nami. Vôbec. Vieš, ja ti tak... Budíska trúbka pred nami. Ti vravím ešte, počkej, po tomto. Mne to je úplne jedno, že koľkatý budem zápasiť, keď pojem s Paťom. Hlavne je ten zápas a chcem ukázať, že proste je to len taká hviezdička hornošťovňanská. Že proste nie je ešte zápasník dobrý a že proste sa má ešte čo učiť, že ešte by si mal trošku ostať v tých amatéroch. Tebe čo robí ľudia na Hornej Štúbni, prosím ťa? Nič, veď ja mám... Takú záš proti Hornej Štúbni. Nie, ja len proti tebe. Ale poznám aj chalanov z Hornej Štúbne, ktorí sú normálni. Poznám aj Paťa. Ja poznám aj Paťa. Lukáš, teba sa opýtam na Mavara. Aký máš na to ty názor? Tak Mavar aký je to zápasník? Mavar je neskutočný zápasník, má, myslím si, že hlavu nastavenú, ide do toho vždycky tvrdo, takže pre fanúšikov je to veľké lákadlo. Mali ste mu dať malé rukavice, to by bolo záživnejšie, myslím si, že do jeho štýlu mu to sedí. A videl som teda zo pár jeho zápasov a zápasnícky aj v gyme je vo veľmi dobrom, čisto postojárskom, majú tam aj MMA, ale na postoj tam má neskutočných trénerov a myslím si, že tie kauzy, čo sú, tak každý má nejaké kauzy, Boh vie, či to je pravda, nie je pravda. Ja som tá výnimka, ktorá potvrdzuje toto pravidlo. Ale myslím si, že zápasnícky k tomu pristupuje veľmi profesionálne a dre a má aj talent, takže ako zápasníka veľmi dobre ho vnímam, ako zápasovými výkonmi a tréningom si myslím, že tiež. Ja musím len povedať, že tie kauzy, čo sú okolo neho, tak správanie jeho aj celého jeho týmu bolo skvelé. Aj celkovo prístup u Gala, že spravil tam podľa mňa super výkon, takže to, čo asi v médiách je jedna vec a to, ako sa tí chalani správajú naživo je vec druhá. To isté môžem povedať aj o Mikuláškovi, že takisto super chalan, ktorý s ním nebol absolútne žiadny problém, takže som veľmi rád, že tí chalani takto férovo k tomu pristupujú
a poďme ešte na hlavný zápas. Minči Páleš, veľká legenda postojárskych disciplín, túto kúsok od nás. Mal zápas so zápasníkom, neviem či viete, ale ten Mežidov mal zápasy v Bellatore. V MMA je to MMA zápasník, čo má skôr myslím, že 17-4 alebo 17-5. Ja som si to vlastne všimol, až keď už bol v podstate na ceste sem, že má 17-5 v MMA, ja mám myslím, že 3-1 v Bellatore. Vzbudzuje to vo vás také nejaké, že je to fajn, nejaký dobrý pocit, že takýto zápasník sem príde zápasiť? K tomu ja som síce Minčiho zápas nevidel ani toho druhého, že ako išiel, ale každopádne keď sú podľa mňa pozdvihuje celú kartu, keď takýto zápasník príde zápasiť. Ako každého z nás, kto sme tam zápasili, podľa mňa to vyzvihne trošku vyššie, keď tie ostatné zápasy okolo sú na takej úrovni. Hlavne vieš, že ide o to, že už hlavne keď zápasia na tej karte takí zápasníci ako fakt ten Mavar, Páleš a takýto Hula, presne tak, tak už o tom aj tie médiá tak píšu, vieš, že je to tak v popredí, takže to je super podľa mňa aj pre organizáciu, aj pre nás zápasníkov. Ty s Minčím trénuješ, ako jeden z mála ľudí vlastne, čo poznám. Ako ho ty vidíš ako zápasníka, človeka, možno sparinga na tréningu? Aké je s ním trénovať? Tak vieš, ja to poviem tak, že ja som s ním v podstate skoro každý deň. Každý deň spolu trénujeme, takže ja aj keď s ním sparujem, tak ten sparing už mi nepríde také ako pred 5 rokmi, keď som prišiel do Diamond Gymu, tak ma zbili jak malého chlapca, ale teraz to už nie je také, vieš. Teraz ja na to, aby som sa kvalitne pripravil na ťažkých súperov, tak potrebujem sparovať aj s inými chalami, nielen s takými, čo poznám. Týmto akože nechcem hovoriť, že je slabý alebo niečo podobné, ale že už potrebujem aj zmenu, vieš. Lebo s ním sparujem každý deň alebo trénujem. Ty si bol Paťko na sparingoch v Diamonde, krátko pred zápasom. Mal si nejakú výmenu s Minčím, môžeš nám k tomu niečo viac povedať? Neklam, ja som to videl. A ja? No tak boli sme v ringu a podarila sa mi taký zhod cez nohu. No a odtedy som si neťukol. Ti to proste nesadlo. Odtedy som dostal extrémnu bitku. Aký máš ty pohľad na Minčiho, Lukáš? Sparoval si s ním, alebo? Ešte s Minčím som nespároval, ale Minči pohodiak, od zápasa nemá, na nič sa nehrá, za neho hovoria jeho výkony, aj tú pyramídu Last Man Standing, čiže neskutočné výkony a aj toho jeho supera poznám, toho som poznal ešte z našej zaniknutej organizácie známej a hlavne z jeho zápasu, keď zápasil s Kristianom Simonom a všetko tam pokazili, dobil ho na 2-krát, to rozhodca ukončil a ešte mu tam otvorili dvere. Vypadol cez dvere to vypadol cez dvere, hej, takže ja si ho pamätám skrz toto, ale viem, že jeho skóre v MMA je dobré, aj zápasy, že tam robil vynikajúce. A trošku ma prekvapil, že ide do postoja s Minčím. No mali sme také informácie, že chce si to akože vyskúšať, on má 1-0 v boxe a že ten zápas chcel akože prijať takú výzvu, ale pýtal sa ma po zápase, že by chcel akože ostať v organizácii a zápasiť MMA, čo je pre mňa akože taká najlepšia spätná väzba od zápasníka, aká môže prísť, keď chalan, čo má 3-1 v Bellatore, chce zápasiť v Martine, takže je to podľa mňa super. Dostal 20 k výplate? Čo dostal? Či dostal 20 k výplate? Našiel som aj nejaké drobné. Posledná večer chcem od vás počuť z CFN3 nejaký taký najlepší zážitok alebo nejaký moment. Ja som mal napríklad z gala večera nejaký moment, tak chcem to počuť možno aj od vás, že či, ja neviem, počul som od veľa chalánov, že ich už zastavujú ľudia, že sa chcú s nimi fotiť a takéto veci, čiže pre mňa je to super, že prídem niekde vonku, bol som s ňom na jednej party teraz a zastavila ho tam baba, chcel sa s ním odfotiť, tak je z toho happy doteraz. Takže či takéto nejaké momenty máte aj vy. Ja napríklad akože vždy, keď nastupujeme s Romanom niekde, tak ja mám takú, vlastne s Romanom aj s Paťom, to sú také dve veci, čo ja si dosť idem. Každý máte taký svoj mood aj pred tým zápasom. Tak teraz tá atmosféra pred tvojim zápasom bola extrémna, že asi lepšiu som Martine v živote nezažil ani na Eláne, ani na ničom. Tak tá nástupovka k tebe tak sadla už, prirastla. Tak nejaké skúste tak od Romana taký najlepší moment možno, že ktorý si pamätáte a ktorý vás tak zahrial pri srdiečku. Ja budem mať, ja nepoviem na zápas ani nič spojené so zápasom, ale pre tú babu, čo sa zbierali tie peniaze, víš, ako sa vlastne mi vypadlo meno? Asi Lucka, myslím. Lucka, no. Tak vlastne ona tam bola, neviem, či to už potom, keď ste jej dali tú poukážku a že či ešte niečo chce, alebo že s kým sa chce odfotiť, a ona povedala, že s Hulom. Tak som bol úplne, že úplne super moment toto. To som si akože zapamätal najviac, akože z toho celého večera. Jasné, super. Tomino? Mne sa strašne páčilo, keď si vlastne prišiel za mnou
aj z Netierkova povedala, že sa chce so mnou odfotiť, že si vybrala 2 zápasníkov, ktorými sa chce odfotiť a bol som to ja a Roman, tak to ma tak potešilo. Ešte si mi dokonca aj posielal fotku, že ho má na pozadí, tak si hovorím, že ty koko, že to je veľmi zlaté, vieš, že je taká malinká, že takto to sleduje a že ja som práve ten, že kto sa jej tak páči. Čiže bol som u našich na Vianoce a nehala telefón položený na stole, som klikol a Tomáš Pitner na pozadí, takže akože mne sa to páči, lebo tak ste chalani, čo makáte rovnako ako ostatní na celom svete, takže si zaslúžite nejakú pozornosť a som rád, že aj Nezerka, ktorá bola prvýkrát na gala, má takýto pozitívny vzťah. Neviem prečo ku vám dvom zrovna, ale... Bo sme najsympatickejší asi. ale tak. Ja ti to furt hovorím, že si pekný Každý má rád Vypni príšerky. mikrofóny, prosím ťa. Paťo, nejaký moment z gala? So mnou sa bohužiaľ nikto nechce fotiť. Asi nie si sympatický. Ste bol jeden človek, takže pohoda. No a tak po tom zápase, keď som už vyšiel z tej klietky, tak veľa ľudí došlo a ťuklo si so mnou, že gratulujem a takto aj takí ľudia, čo som ich nepoznal. V živote som ich nevidel, takže toto je asi ten najlepší moment z celého gala. Ja som mal najlepší moment po zápase s tým, že som vyhral, pretože táto príprava bola hrozná. Stále som bol chorý, išiel som každý týždeň, posledné 4 pred zápasom. Som v útorok vyzdravel a v nedeľu som bol chorý. A v útorok som vyzdravel a v nedeľu som bol chorý. Ja musím inakšie pochváliť, že viem o tom, že si bol celú prípravu chorý a povedal si mi, že ten zápas určite nezručíš, takže som rád, že si takto aj ty pristúpil k tomu, lebo keby zrušíš zápas, tak už sa v živote nevidíme, ale... A to keby ste ho videli ešte v saune. Ja keď som ho videl, tak hovorím, dajte mu napiť. Hej, veľa ľudí mi počas prípravy povedalo, že vypadám ako pred smrťou a to som bol iba na diete a nie ešte v saune. Ja keď som ťa inak videl na dvojke na váženie, tak ty si vyzeral hrozne inak, fakt. Do ksichtu, ja som myslel, že tam odpadneš za chvíľu, alebo čo. Ale usmieval si sa, takže... Hej, tá váha nie je moja najobľúbenejšia časť. Ani moja. On vyzerá tak, že ho treba poľutovať vždy, vieš, keď robí váhu, každý je taký milý, že mu treba dať peniaze a tak normálne, že... 20 €. Človek ho vidí a narečí... Nevrajím, že ja by ti dám peniaze, ale že niekto by ti mohol dať peniaze. Poďme sa posunúť ďalej. Ako tu môžeme vidieť, čaká nás ďalší event v Martine. Open Air v amfiteátri. Boli ste niekto v amfiku na nejakých akciách? A ako si to tam... Nebol si? Ty si bol? Nebol som. Ty si bol Ja to som v Teplici, som tam nebol ešte. Ja som asi... Bol som asi. No, nepamätám si určite. Dobrá akcia. Dobrá, hej. Dobrá akcia to bola. Dobrá akcia, Bol som keď tam na neviem, natáčaní tam toho bol. aftermovie, takže... Viem, že Paťo bol na Separovi. V prvej rade samozrejme. V V Mošpite. prvej rade, nie v Mošpite. Takže... Ako si to pamätáš na amfiko? Vieš to okolie, ako tam vyzerá? Vieš si to tam Hej. predstaviť? Viem si to tam predstaviť. Neviem si predstaviť, kde bude klietka. Na to To už nechaj na sa, nás. na to sa teším. Chcem sa dostať k tomu, že o vás dvoch už asi vieme, kto vás možno bude čakať. Začneme od Romčíka. Titul Colosseum Fight Night. Môže sa stať vlastne prvým šampiónom MMA v Colosseum Fight Night. Znamená to pre teba ten zápas niečo viac, už odhľadnúť do toho, kto je super, tak iba ten moment, že bude tam ten opasok a môžeš ho pred domácimi fanúšikmi získať. Znamená to niečo viac pre teba? Akože podľa mňa to je akože extrémna zodpovednosť, lebo nechcem sa nejako vychvaľovať, ale myslím si, že ako k CFN-ku som už prirastol ako taký jeden z najhlavnejších tvári alebo zápasníkov a bude to extrémna zodpovednosť to vyhrať a nechať, aby to bolo doma, aby to ostalo doma, ten opasok. Máš už nachystanú nejakú špeci poličku? Nemám, ale musím si nachystať, lebo ja keď si to takto vizualizujem, tak sa mi väčšinou všetko podarí, takže určite si nachystám. Dobre, a chcem od teba počuť ešte jednu vec, že ako by si predstavoval, alebo už si vizualizoval vôbec, že také niečo sa bude diať, alebo si sa k tomu ešte nedostal? Ešte nie, som chcel teraz trošku vypustiť, teraz cez sviatky, že od MMA-ka, lebo však som stále v tom aj v gyme, mimo toho, že trénujem, tak trénujem nejakých ľudí, tak som si chcel úplne že vypustiť a proste od januára sa budem tomu venovať naplno. Čiže budem mať na to pol roka, čiže príprava bude podľa mňa dostačujúca, takže tak. Budeme ťa môcť vidieť niekde zápasiť ešte? Chcel by som ešte niečo buchnúť, lebo pol roka je predsa dosť, akože tých 6 mesiacov, alebo 6,5 mesiaca to vidia, možno až 7 vlastne, však to je koncom júna. Takže ešte by som niečo by som si buchol ešte niekde. Viem, že máš aj v tomto smere niečo na srdiečku. No, ja keď som bol, však moja jediná prehra v profi je v FNC, čo sme boli v Pule, tiež na Open Air akcii. A tam som nešťastne prehral, lebo som mal zranenú nohu, túto pán Šebek mi s tým pomohol na tréningu poslednom. A tam by som si to chcel, tam by som to chcel ešte raz.
akože chcem to proste buchnúť kvôli tomu, že nemohol som nič ukázať, ani ten super nemohol nič ukázať a hovoria jenom, že neviem aký dobrý wrestler a popri tom videl som tie jeho zápasy predtým a nemyslím si to. Myslím si, že by som na neho mal, ale tou nešťastnou náhodou som sa k tomu nedostal, takže to by som chcel ešte odčiniť. Chceš to podať priamo do kamerky? Hey, FNC, give me rematch with Ramos. Dobre, super. Tomino, máš v zálohe, keby sa náhodou nepodarí dohodnúť zápas so Šebekom, čo ja dúfam, že sa podarí, tak či máš nejakú víziu, nejakú cestu, že kadiaľ by si chcel ísť, kto by mohol byť super. Rozmýšľal si nad tým už, alebo si tak, sa k tomu ešte ja už som nad tým rozmýšľal, ale tak to by som sa musel porozprávať s tebou, aj vlastne s trénerom, ale mám tak v hlave jedného chalaniska, ktorý zapasil aj na CFN 3 a jeho štýl sa mi extrémne páčil a nemám proti tomu chalanovi nič a myslím si, že je veľmi talentovaný a myslím si, že ten zápas medzi nami dvoma, ak to teda s pánom Šebekom nedopadne, tak by bol veľmi pekný, čo sa týka už divácky. Môžeme to meno spomenúť? No jasné, ty vieš, koho myslím? Myslím, že asi by si mi spomínal, že Sebo Horvát? Áno, presne tak, Sebo Horvát. Ja si myslím, že keby sme my dvaja proti sebe mali zápas, že by to bolo veľmi pekné. A nemám proti nemu nič. Ja som mu dokonca písal, že som si ho pozeral aj na internete a on má presne taký štýl ako ja, že bitkársky, síce ja nedávam otočky, ani naskakované kolena, ale som tiež taký dobytky, takže myslím si, že by to bol divácky veľmi pekný zápas. Takže ja môžem aj za Paťa povedať, že sme v podstate už rozhodnutí, že na CFN 4 pôjdeš prvýkrát profi pravidla. Či už to bude s Tomášom, alebo to bude s kýmkoľvek iným. Ako sa tešíš na túto zmenu? Extrémne. Extrémne sa teším na to, celý čas na to trénujem. Už sa to posúva stále ďalej. Ako nevravím, že to je zle, určite dobré, lebo treba buchať tú amatérskú kariéru, netreba sa na to vyjebať. A už sa na to extrémne teším, užijem si tie lakte, kolena do hlavy. Konečne to bude poriadna mastenica. Čo sa podľa teba zmení v príprave na takýto zápas? Ako to ty vnímaš? Tie profi pravidlá oproti tým amatérským? No určite sa moja fyzická príprava zmení, že to bude akože trvať dlhšie a bude to profesionálnejšie. Bude tam nejaký ten rytmus, čo budem akože trénovať. A zmenia sa, minutáž sa zmení. Silnejší superi. Presne tak. To asi myslí To sa. ale až druhý zápas budú silnejší. A Čo si povedal? celkom sa na to teším. Mojím snom bolo byť profesionálny športovec, takže budem si to môcť po lete odfajknúť. Ty si bol prvý hornej štupne, že? Prvý profi športovec. Podľa mňa je posledný, kamo. Tam ešte niekto sa tomuto dopracuje. Je nejaké prípadne iné meno, okrem keby sa to náhodou túto s pánom Pitnerom nepodarí? Vieš si predstaviť niekoho do prvého profi zápasu? Takto som... Tvoja nočná mora z CFN 1 už takisto prešiel do profi. No teraz som to videl, hej, že ide na fabriku zápasiť, takže kľudne si to môžeme dať znova. Ako ale aby si nemal prvý profi zápas ani prehru s ním. Lebo to už by potom neviem, či by som sa s tebou zápas. Toto chceš dohodnúť? Však ty chceš prvý zápas so mnou, takže ty budeš mať prehru. Ja som sa ešte s nikým nedohodol, takže kľud. Lebo preskočím toho meda. To je ťažšie, hneď takedown. Keby si ho preskočil, tak nemôžeš trénovať, takže radšej na hlavu by si dostal, aby si konečne videl, ako je som profi MMA. Ako si myslíš, že by si porazil Tomáša? Keď ideš s ním, no? Čo by bol podľa teba taká tvoja najväčšia zbrana? Postoj si. No, nad tým som ešte nerozmýšľal, iba viem, že by som proste dominoval všade, úplne všade, lebo však poznám ho aj zo sparingov, sparovali sme zo párkrát spolu. Takže jediné, čo on má, sú 3 haky a stály tlak a s tým som si vedel dať rady. To hovorí každý môj super a zatiaľ ma porazili iba 4 z 20, takže... Čo je najväčšia jeho slabina podľa teba? To, že nevidí. Keď dostane úder. Nevidím. V čom by si ty podľa mňa, keby ste išli MMA, v čom by si ty si vedel predstaviť, že by si dominoval? Musel by si sa dávať pozor na tú zem? To určite no. No proste, no nebol by som to ja. Keby ideme to MMA, nebol by som to ja. Pretože, ako Paťo hovorí, tak moje silné stránky sú tlak. A ten tlak by som vlastne nemohol vytvárať. Musel by som boxovať
z takej defenzívy, môžem povedať, ale zase Paťo má 1,90 m. Ja 1,75 m. Teraz som zobral chalaniska, čo má 1,93 m. A moja taktika bola taká, že ho zatlačím, ale ako by som Paťa mohol zatlačiť? Nemohol by som ho, lebo neviem mi, čo urobil ten had. Normálne by sa mi hodil pod nohy, lebo to je jediné, čo on vie, hodiť sa pod nohy a vyliezť niekomu na chrbát. Takže vieš to, čo by som tam mohol urobiť? Mal by si ruksak. Mal by som... Nie by som mu dal aké Ty na si to... doma celý gonžal, ale všetci sa mi No, otačajú. Ale ja nie som gonžala, ani mi nesplne do gonžala o pizzu. Ja nie som on, chápeš, čo chceš ty so mnou? To ma porovnávať s nejakým gonžalom, ty kokos. Vedel by si predstaviť, že by si napríklad s Paťom vyhral na zemi? Že ten triangel si tam pustil? Akože... Ja si myslím, že by som sa dokázal na to pripraviť, aj na tú zem, ale nemyslím si, že by to... No musel by som úplne pustiť K1. Úplne by som musel pustiť K1 a začať sa venovať zase iba MMA-ku. A ide aj o to, že ja nechodím do školy už, vieš. Takže ja keby chcem zápasiť MMA-ku a chcem sa pribrať na MMA-ku, tak by som sa musel pribrať na 3x5. Takže ja by som musel začať chodiť trénovať ráno a musel by som začať chodiť trénovať večer. Takže ja by som musel povedať v robote, aby spravili nejaký kompromis, aby som mohol trénovať 2-krát do dňa. Ja neviem, či Paťo chodí do školy alebo chodí do roboty, ale veď nech si to každý vyskúša. Nech si každý vyskúša, aké to je, ísť na 8 hodín do roboty a potom ísť na tréning. Mne sa nechce ísť ani raz do dňa na tréning, ani ešte 2-krát, keď chodím do roboty. Ja chodím do roboty na 8 hodín a chodím trénovať. No veď uvidíme, ako ti to pôjde v tom profi. Ja ti to prajem. Ďakujem. Ďakujem. Že sa aj kamarátite nakoniec. Nie, veď akože ja to poviem takto. Paťo není zlý chalanisko, veď má to oveľa pred sebou, ale to každý na to príde, keď pôjde do toho profi, alebo keď začne chodiť do práce, že či v to vydrží. Ako rýchlo sa to rozplynie, lebo zápasy 3x3 v chraničoch a bez lakťov je jedna vec a zápasy 3x5 s kolenami, že no akože s lakťami a s kolenami do hlavy je úplne niečo iné. Takže uvidíme, Paťko, ja si to pozriem veľmi Na rád. to sa úplne najviac teším. Ja som celého trénovania, že konečne budem môcť Ja som dávať tvoj lakte, fanúšik. kolena. To má vôbec Opýtame sa na to tu na chlapcov, ktorí už toto zažívajú. Romčo, kde je najväčšia zmena oproti amatérským pravidlám? Ty máš 10 zápasov amatérských, 8-2 skóre, myslím. Kde je podľa teba taká najväčšia zmena v tom prechode? Môžeš to obidvom chlapcom možno poradiť, že čo ich čaká. To by na to dobre načrtol, ja si myslím, že to je aj tá zodpovednosť, hlavne, že sa musíš k tomu už inak postaviť trochu, keď to bereš aspoň trochu vážne, že nechceš prehrávať všetko, tak tie zápasy musíš zobrať zodpovednejšie hlavne. Tá minúta je extrém podľa mňa rozdiel, že keď zápasíš trojky, či už postoj, či vy máte tiež trojky, nie? Postoj. No, a keď ideš na 5 minút, to je proste skoro polovica času, však ty vieš, my keď sme aj lapovali, tak Ja medujem, ja nelapujem, ja medujem. No. Keď sme lapovali, tak ten rozdiel bol strašný, no, takže minutáž aj zase musíš si dávať pozor na iné techniky, ako sú lakte, kolena a tieto veci, tiež čo to mi nerozprával, že je to podľa mňa dosť rozdiel, no, akože podstatný rozdiel. Nie je to len tak, že prehúpneš do profi, ale podľa mňa je to dosť podstatný rozdiel tieto veci. Ty si takisto na zápasil v amatéroch hodne, aj na IMAFE a kade kde inde. Ako vnímaš ten najväčší rozdiel takisto v tej profi? Tak ja rovnako ako Paťo teraz hovorí, som sa strašne tešil na kolena a lakte. V prvom zápase som si na tých lakťoch tak uletel, že som zabudol držať pozíciu výhodnú. A není to až také, že môžem, ale zase sa na to nemôžem moc sústrediť, lebo niečo iné pokazím. A samozrejme v tom čase je najväčší rozdiel. Ako tie kolena lakte dobré, ale ten čas, keď človek tam je 3 minúty a 5 minút, takže by mal trénovať viac fyzu, alebo sa to snažím radšej ukončiť rýchlo. Čo ti zatiaľ vychádza? Zatiaľ, hej. Dobrá rada. Budeme sa toho držať. S tebou takisto počítame ďalej, dúfam, že aj ty s nami. Čo môžeme od teba očakávať ďalej? Ty si taká tichá voda. Ja myslím si, že postupujem inteligentne. Určite. Aj v tých zápasoch, že si nedám hneď prvé sústo nejakého Romana Hulu. Takého, vieš, týchto zlých, ťažkých, veľkých, ale postupne si dám superov, ktorí sú zo skore podobne ako ja. A preto by som na CFN-ku chcel ďalšieho supera, ktorý má do 5 zápasov v profii. Neviem, akým spôsobom je aj v KSVčku. A je to východnierská strela. Východnierský Carlos, ako sa o ňom hovorilo. Ideme menovať? Môžeme menovať, myslím si, že už sa to rieši, takže Matiáš Vyslej by to mal byť. Čo vlastne od tohto zápasu by si ty očakával? Vie ťa ten zápas posunúť vlastne
tam, kde je aktuálne on, KSV a vyššie ligy? Alebo týmto smerom ešte nechceš ísť a chceš ešte zápasiť veľa? Je to chalanisko, ktorý má skóre, myslím, 3-1, takže má pozitívne skóre. Ja mám teraz 2-0, takže ten zápas mi dáva zmysel. A je to jeden z mála ľudí, ktorí nie sú nikde nejak upísaní, že by ich nepustili. To sme vlastne riešili spolu, že je to priechodný bojovník, takže niekto, kto nie je zďaleka, aby si mohol dať 20 na benzín, nie? A niekto, s kým viem, že si môžem pozapasiť. Ako by ste videli tento zápas medzi Pitkinsonom a Wislajom? Tak ja by som to... Ty super vlastne poznáš, No, ty si s ním jasne. zápasil. To by som si pozrel, lebo však ja som s Matiasom prehral v amatéroch na oktagone, takže s Lukinom som spároval už párkol, takže ja by som si to pozrel extrémne, no. Tomino, ty ako odborník na wrestling? Ja neviem, ty kokos, ten Výslavy podľa mňa musel schudnúť 20 kg svalov, aby dokázal udýchať 3x5 s Lukášom. A on chodil zo štvorku teraz, nie? Či Chodil som 19? štvorku. Mne on príde strašne veľké, a keď som asi videl ten jeho jeden zápas, tak on mi prišiel taký, no proste taký nemotorný, vieš? Proste svaly mu určite berú veľa fyze, vieš? To je extrém. My mohli zrobiť kulturistiku a nie zápasenie. Ale akože má pozitívne skóre, to je pozitívne. To je pozitívne, hej. Že podľa mňa, keby si ho porazil, tak by ťa to určite vystrelil a myslím si, že na ňo určite máš. Paťo, To si ty myslím, posledný odborník? to si myslím aj ja, že na ňo máš. Však on má iba tú zem. Posledný zápas, čo som videl, tak tretie kolo extrémne zomieral na fyzu. Skoro ho chalan aj ukončil, takže držal by som ti palce. Ďakujem. Luky do toho. Si favorit. Luky do toho. Si tu prihrievate polievočku všetci. Dobre, tak budeme sa snažiť tento zápas ti splniť, dohodnúť a už to potom bude iba v tvojich rukách. Ja sa budem tešiť. Čo chcem také chalani posledné od vás počuť, nejaký vysnený super do kariéry. Nemusí to byť teraz, ale niekedy v budúcnosti. Pívky, začíname od teba. Roman Hula v 7-7. Ja sa ani nepýtaj, ja to chcem tiež. Všetky palce dáme pod váhu, aby ste spravili váhu. Neviem, reálne? niekto známy, kto nie je zazmluvnený, takže neviem. Paťo. Známejší Známejší. na, do budúcna, vieš, nemusí na to byť- Slovensku, alebo vo svete, alebo v všade. Európe, nielen Kdekoľvek. na hornej štubni. Proste môže to byť, že Conor, alebo kto, ja neviem. Vieš, že koho by si chcel niekedy v živote vidieť oproti sebe? Neviem, kto mi tak nejak Radšej si vadí. nerozhodný, šebek Má- po ty, potom sa vrátime k tebe, ty premýšľaj, prosím ťa. Tak To má isto 10 mien, ty kokos. isto by som chcel Pukača proti sebe. A keď budem fest dobrý, tak Surduho. Za pár rokov. To sa asi zomre, že? Ja som ho videl na tréningu. Však aj teba mňa. som videl. Aj mňa si videl. No, čak. Práve. Ale Pukača by som chcel, to by bol dobrý zápas. S Jornom som sparoval aj ja a nechceš. Nie, Nechceš. reálne nechceš. Hej, spomínal aj David Važan, že asi tiež nechce. Keď som sa pozrel, keď sparoval David zo Surdu, tak iba lietal iba takto nohy iba. Potom dostával pecky, potom zase lietal na druhú stranu. Však ale to nie teraz, to za pár rokov, Ja, no však dobre. keď budem dobrý. Ten Pukač ti tiež leží v žalúdku ako ty Pitnerovi, že? Hej no, Na každom zápase ale pičuješ. takto ja som ešte nič, nemôžem ešte vyzývať Pukača. To až za Však pár jasné. zápasov. Pukač je môj obľúbenec, od začiatku ako robí MMA, takže bude mať ťažké srdiečko v tom zápase, ale tak ja sa, že poviem s tebou. Ale uvidíme, čo sa nám podarí dohodnúť. Tomino, ty? Ja mám v hlave jedno meno, ale nedovolím si to teraz ešte menovať, pretože ho poznáte všetci a boli by ste z toho extrémne prekvapení, keď poviem jeho meno, takže si to To chceme nechám. určite počuť, to bez toho, že nepustíme kam. To ja ti to niekedy meno poviem, keď budeme spolu, ale nechcem to ešte teraz hovoriť, pretože chcem vyhrať ešte minimálne nejaký 5-6 zápasov a potom ten zápas dohodneme. A je zo Slovenska? Je zo Slovenska. Z Bratislavy? A všetci ho veľmi dobre poznáte. Nie, z Bratislavy nie. Poviem, že všetci ho veľmi dobre poznáte a je to aj skoro moja váha. No Budeš musieť takže... chudnúť či priberať. No tak zo 7-7 budem musieť priberať. Ale je to stále tak v norme, že by to bolo v pohode. 80 by sme sa podľa mňa dohodli. 8-1. Takže... Ale K1 pravidlo. K1 pravidla mali v rukaviciach. Bol by to veľmi zaujímavý zápas. Aj som s ním už sparoval, takže bolo by to veľmi zaujímavé. Ale nejdem Ale nepoviem, hej. ešte hovoriť, pretože
pretože nie som ešte zďaleka na jeho úrovni, ale myslím si, že keď dám nejakých 5-6 zápasov a vyjdu mi, tak si ten zápas vypýtam. Aj keď sa poznáme, ale tak je to proste šport a nech sa ten lepší ukáže a nemám proti nemu nič. Iba by som ten zápas proste chcel, lebo si myslím, že by ma to mohlo vystreliť a myslím si, že by som na ňom mal. Ale ešte chcem chvíľu počkať. A nie je to z Prievidze. Fakt nie? Nie. Tak ja viem. Tak to ja potom neviem. Ja viem. Ani ja už. Nie je to z Prievidze. Ja tiež. Určite musím povedať, že to nie je Lukáš Antal. To som Akože Lukáš Antal je výborný chalán Ja som myslel, a prirastol mi strašne k srdcu, pretože mi veľmi pomohol na sparingoch, takže tento zápas by bol pekný tiež, ale nechcem. Áno. Už vieš? Asi hej teraz. Tak ale nechajte si to pre seba, to dohodneme niekedy. Nepovieme to nikomu. Nepovie si to Ja nikomu. to za desku poviem niekomu. Ale nech sa to k nemu nedostane, lebo ja potom nemá rád. Ja to budem niekomu hovoriť, tak poviem ti to, ale nikomu to nehovor. Každému. A v rozhlase v diviakoch za chvíľu. Versus, ale na to bol tiež. Na zápasníckom, vieš? Budíš versus Dubové a tam v rozhlase. Romčo, ešte o teba chcem vedieť, nejakého vysneného supera. Ja som to už hovoril aj minule, keď sme mali podcast, že taký môj najobľúbenejší zápasník, čo je podľa mňa najlepší, a to nemyslím zlom, ale by som chcel s kým zlom zápasiť. Teraz som si bol aj spárovať, tak som si to zažil. A podľa mňa je fakt, že akože jeden z najlepších zápasníkov, tu na čo máme teraz v Československu, tak s ním by som chcel mať niekedy zápas, no. A keby sa ťa mám opýtať, že samozrejme, ak vyhráš titul, tak vie si predstaviť nejakú prvú obhajovu? Kokos, to vieš čo, ja som nikdy toto nerobil, že som sa pozeral ďalej, lebo mi to zle robí. No však jasné, ale tak, že či ťa niekto napadá vôbec. Toho pivka, nie? Pivko 7-7, no. Odrežeš z opasku, nám odrežeme z nejakých končatín a poďme na to. Je dosť československej scény, že kto by akože možno pripadal do úvahy, že výkonnostne, možno ja neviem aj z iných organizácií, že kto ťa tak, že by možno cez neho viedla cesta ďalej. Fakt som nerozmýšľal nad tým, ale porozmýšľam a poviem ti za chvíľu. Dobre, tak teraz ide pivko, mal si rozmysleť? Nerozmyslel si že nič? Vieš čo, zamyslel som sa z marketingového hľadiska, každý chce zápas s Carlosom. To už asi nestihneš? To už asi nestihnem. Tak nejaký Ale neviem. asi nespraví. Neviem, kto je tu tak Gábora, ten tu je ešte najznámejší, alebo Gábora. Atilu vyzvem. Môžeš, no. No. Do tanca. A nie, vieš čo, asi Carlos, lebo je najznámejší, dá to hype. Keď nie je tak Gábor, hej? Jasné, dáme Gábora, ten je tiež známy. Dobre, tak to je zaujímavé. Výsla a Gábor, to je dobrá postupnosť aj pre nás. To sa Hej, nás napáči celkom. chcem potetovaných superov teraz. Romča už si? Neviem, kamo, fakt neviem. Som Normálne, si- ani ma nikto nenapadá. Teraz som rozmýšľal, ale neviem. Ako tých 9 trojek není inak akože moc, podľa mňa. Moc, no. Že takto rozmýšľať, lebo ťažko si je nájsť takto supera, že vieš, keby som v 7-7 alebo tak tam je, vieš, 1 500 000 ľudí. Jasné. Ale v tej 9 trojke nie je toho. Zažil si ten gala večer FNC v Pule, tak videli sme tam vlastne aj titulový zápas v tej tvojej váhe. Tak mal by si možno aj tam záujem nejak pokračovať ďalej, keby ti dajú nejaký zápas, čo sa budeme snažiť vybaviť. Kokos akože CFN, tu na to je srdcovka, ale to bol, však ty si tam bol, to bol jeden z najkrajších akože gala, kde sme boli podľa mňa spoločne. Celá tá organizácia bola fest dobre spravená, takže chcel by som tam určite zapasiť nejako na striedačku. Jasné, ten Ramos je taká... Ja by som si ale vieš, proti komu pozrel Romana? Darko Stošič. Ja by som moc nechcel vidieť. Asi ochoriem pred mesiacom, ale keď sa to bude dohadovať. Som zranil týždeň pred. Dobre chalani, asi sme vyčerpali nejaké témy, čo som chcel s vami prebrať. Je ešte niečo, čo by ste chceli povedať? Tomáš, nemáš ešte niečo na Paťa na hru? Nie, vieš, Tak už nie. už dosť. Už sa ukáže buď v zápase, alebo... Alebo na parkovisku. Vonku, keď to dotočíme baliť. Dobre, chcem, aby ste každý možno odkázali fanúšikom našim Colosseum Fight Night niečo, čo máte na srdiečku, možno ich pozvali na ďalší event, na váš ďalší zápas, poďakovali im a tak ďalej, každý si skúste nájsť svoju kamierku. Od Romča začneme, no. Ďakujeme za sledovanie tohto podcastu a poprosím vás v komentároch, vyhypujte tento zápas týchto dvoch, lebo všetci to chceme vidieť, takže spravte tam bordel, aby sme si to na štvorke pozreli. Ďakujem pekne. Že tam kameru? Že? Ja by som chcel iba poďakovať za rok 23, že som mohol byť súčasťou CFN 2 a CFN 3. Extrémne som si to užil a ďakujem všetkým fanúšikom za to, že ma podporujú a vlastne, že podporujú aj túto organizáciu, ktorá mierí podľa mňa veľmi vysoko. Takže by som sa chcel poďakovať len všetkým.
za sledovanie. Paťo, nájdi si kamierku. Tak ja by som sa tiež chcel... A že Paťa zabijem. Potom sa ale zobudíš, že s rukou v nočníku. Na hornej stupni. Ťa budeme unášať. A na hornej stupni majú radi. Ja tam poznám chalanov. A my ťa No už mi písali nejakí... Babi nie. Už mi písali nejakí ľudia, že aby som ťa zbil poriadne. Ja tiež, no. Zo Štúbne či z Teplíc? Aj zo Štúbne, aj z Teplíc. Počul? Kaj je tade. Nepočul som. Že písali mu ľudia, že aby ťa zbil. A z Teplíc? Hm? Ja viem, že mám aj veľa ľudí, ktorí ma nemajú radi, veď to je normálne. Prečo? Tak neviem, či buď mi zavidia, aj keď nemajú mi čo, lebo som si to Prstien vlastne... podľa mňa. Lebo som si... Lebo nemá mi nikto podľa mňa čo zavidieť, pretože som si to všetko sám vyšľapal, takže čo, ak niekto proti mne niečo má, tak nech mi napíše a môžeme si to vybaviť normálne z očí v oči. Ja nemám s tým problém, lebo ja nemám rád takých ľudí, čo budú hovoriť, že neviem čo robím, alebo čo som robil, alebo že nemá Paťo zbije. Veď nech sa trošku nad tým zamyslia. Takže tak, a keď niekto niečo chce, tak jasne, že nech mi nechá DM-ko. Paťo, posledné slova do kamierky. Furt ťa prerušujem, prepáč. No, skáčeš mu do reči dosť. Nevadí. Ešte mladý môžem. No poď. Tak chcel by som poďakovať každému, ktorý podporuje túto organizáciu, ktorý za mnou príde, ktorý napíše, že gratulujem k zápasu, nech sa ti darí ďalej do kariéry. Takéto veci vždy potešia, takže pokračujte v tom, kľudne príďte za mnou, pokecame, môžeme sa kľudne odfotiť. Takže ďakujem vám týmto. Týmto som si strašne vypýtal fotku s niekým. Jak ma kope do nohy to máš. Ja vieš čo pesnejší? Aha. Keď otvorím, že kto videl môj príbeh, áno, je tam, že Paťo Šebek. Sleduje ťa? Sleduje ťa? Aj ti dáva lajky, či iba Nedá tak mi like. ticho, stovkuje No iba. No aj co som ešte napísal, veď ak máte sledovať, tak mi dajú vám aj follow. Vieš, ale kedy si to otvoril? Nie, Fakt? A ty nie, jeho? fakt, nesledujem ho. Ani vy? Sa nesledujete? Nie. Dajte si follow, chalani. Vieš, kedy som videl storku, keď si ma aj označil, ty trúbka, takže asi... Ale fotka dobrá, nie? Si sa určite... krásna. Ty kokos, si Na čo si ho označil? Na tej fotke, kde som povedal, že vieš, že som napísal, že s tým Pitnerom by si nechcel ísť. Jaj, Vieš, to čo bolo mi- na tých sparingoch, že? Áno, veď si videl, ako po mne No. pozeral. Určite v hlave, no ty kokos. Možno si hovoril, že to je sympatiak. Radšej som chcel vieš čo. My tam boli a sme ešte ani nemali nemali sme ešte ani že nejako že zápas alebo čo. A sa mi vyhýbal celý čas, si hovoril, tak s tým Pitnerom radšej nejdem. Tak to bolo, nemyslíš? Podľa mňa, hej. Presne tak to bolo. Neviem, kto sa vyhýba teraz. Asi máš fakt šťastie, že sedí Medo medzi nami. Romčo, nejdeš tu ku mne si sadnúť náhodou? Ja som pripravený zasiahnuť. Asi ani, no. Chytím za rybku, tak. Ty kokos. Daj, no. Boha, Paťo, dobre, ti ide. Dáme presol Lukášovi, dúfam, že ti nebudú skákať do rečí tuto mladenci. Ja na nich nie som zlý a nikoho nevyzývam, mne nebudú. Ja by som chcel tiež poďakovať všetkým, čo ma podporujú a odkázať, aby ste sledovali Colosseum, pretože chalani to robia dobre, robia to poctivo a žijú tým. Takže určite podporte Colosseum a sledujte to, čo dávajú. Chce ty 20 eur, Chce ty no? 20 eur navyše. A Nemáš nie, super, mandátku? super. Ja ti vravím, ja som milý na ľudí. Ja mám poslednú do výplaty, tak by som dal. Dobre chalani, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas. Som veľmi rád, že práve vytvoríte s nami také Gro Colosseum Fight Night, že ste vlastne, dovolím si povedať, že naši zápasníci a že môžeme s vami vždy počítať, ľudia vás majú radi, preto sme vás do toho podcastu aj zavolali a teším sa na každého z vás, nech budete zápasiť s kýmkoľvek, tak super sa s vami pracuje, ste fakt, že kvalitní športovci, som veľmi rád, že ste tu odtiaľto zblízka, Lukáško zblízka takisto. Ja to točím všade. Ty to točíš všade a Všude zdejší. vy chalani ste vlastne všetci od nás s nami od začiatku, takže chcem sa vám poďakovať vlastne aj za nejakú vernosť alebo aj za spoluprácu a dúfam, že to spolu budeme ťahať ďalej, že budete baviť ľudí, tak ako ich bavíte doteraz a som rád, že ste sa všetci posunuli vo všetkých sférach, takisto aj v nejakej komunikácii s ľuďmi a s médiami a tak ďalej pri natáčaní. Je s vami fakt super spolupráca a teším sa na vaše zápasy a vás diváci chceme pozvať na Colosseum Fight Night 4, ktoré sa uskutoční 22.6. v amfiteátri v Martine. Ako som spomínal dneska pri videu, ktoré sme vyhadzovali vonku,
Vykúpili ste už takmer 500 lístkov na gala večer Colosseum Fight Night 4, čo sa nám za posledné 3 gala večery nestalo dokopy. Takže sme veľmi radi za tento záujem a veľmi sa tešíme na vypredané Amfiko. Bude to skvelá show, nielen v rámci zápasov, ale všetko, čo chystáme okolo, tak bude na úplne inej úrovni, ako ste mohli vidieť doteraz. A teším sa na každý zápas, tešíme sa na každého z vás. Sledujte naše sociálne siete, Colosseum Fight Night na Facebooku, na Instagrame, sledujte CFN TV na YouTube a vidíme sa s vami v blízkej dobe pri ďalších podcastoch, videách a samozrejme kúpujte lístky na www.cfn.sk a potom u týchto chalánov, ktorí budú mať lístky, takisto na predaj. Takže tešíme sa na vás, vidíme sa a bavte sa s nami ďalej. Os.